No, čiže asi tak, v prvom rade súhlasím s Urtým, že Topolčany nedozerali najlepšie stretnutie. Ale my sme čakali, že musia niečo urobiť, lebo prehrávali 3-1, jednoducho nemohli už prehrať. Čiže museli byť aktívnejší ako v tých predchádzajúcich zápasoch, čo aj potvrdili. My sme sa presvedčili, že to, pokiaľ není koniec, že pokiaľ sa neopíska, nemohli sme si byť ničím istí. No. Nehovorím o zápase, hovorím o celej sérii. Proste Topolčany išli klobúk dole. My sme išli do vedenia a to nás malo ukludniť. Vtedy sme hrali, si myslím, dobre, slušne. Bol to dobrý zápas obidvoch strán. Ja si myslím, že všetko sa zmenilo, alebo z našej strany, z nášho pohľadu sa zmenilo to do stavu 3-0, keď sme tam urobili fatálny faul, zbytočný, útočný a odtedy sme zneistili, super sa dostal na koňa, drvil nás, my sme to len ubojovali a vďaka Adamovi sme ten zápas dotiahli do víťazného konca, ale hovorím, tam sme prestali hrať to svoje a od tej chvíle Topolčany si išli za tým. Čiže ja som rád, že sme to nakoniec ubojovali a ten zápas sme dotiahli do víťazného konca. Čo sa týka tej série celkovej, ja si myslím, že to bolo dôstojné semifinále, ktoré určite divákom muselo baviť, či v Topolčanoch, či tu. A určite by možno svedčilo 7 zápasov, lebo fakt sa stretli dve kvalitné mužstvá prvoligové, ktoré sa nič nedarovali, ktoré išli na doraz. Či my, či super, išli na doraz. Ja som rád, že sme ich držali trošku tie Topolčany na dištanc, lebo majú silný káder aj vpredu. My sme dostali 4 góly v 5 zápasoch, čo je velikánske plus, čiže sme hrali veľmi dobre v defenzíve a keď sme chybovali, tak tam bol skvelý Adam. Čiže to bol taký ten základ k tomu úspechu, lebo tie zápasy boli nesmierne ťažké a rozhodoval vždy taký jeden gól, aj keď možno aj v tom prvom zápase, vždy sa to na niečom zlomilo. Čiže bolo to obrovsky náročná séria, hovorím, svedčilo by 7 zápasov, ale neviem, ako by som bol na tom s nervami, keby sa išlo do tých 7. Ale klobúk dole pred obidvými mužstvami. Ja si myslím, že to bolo dôstojné semifinále.